Na rade sú správy po slovensky na programe radiotelevízie Stará Pazova. Na schôdzi zdravotného štábu pre Berehrad dnes schválili tieto opatrenia. Celkom sa zakazujú organizované zhromaždenia viac než 10 ľudí v zatvorených a otvorených priestoroch. Počet osôb v zatvorených priestoroch sa určuje podľa princípu jedna osoba na 4 metre štvorcové. Obmedzujú sa otváracie hodiny objektov zatvoreného typu od zajtra od 21. hodiny do 6. hodiny ráno na neurčitú dobu, kým pre otvorené zákaz začína platiť od 23. hodiny. Za posledné 24 hodiny koronavírusom bolo nakazených 266 osôb zo 7529 testovaných. Zomrelo 11 pacientov a na respirátoroch sa nachádzajú 120. Vo Vojvodine registrovali 86 nových prípadov nákazy, vrátane 41 z Nového Sadu. Tento údaj zverejnil Inštitút pre verejné zdravie Vojvodiny, poukazujúc na skutočnosť, že je epidemiologická situácia v pokrajine aj naďalej povážlivá a treba očakávať jej zhoršenie najmä v Novom Sade. Epidemiolog Predrag Kohn vyhlásil, že je epidemiologická situácia v hlavnom meste veľmi vážna, ba čo viac sú náznaky, že môže byť aj mimoriadna, keď ide o možnosti prijať nových nakazených koronavírusom do nemocníc. Po včerajších udalostiach v Belehrade a v niekoľkých iných mestách obecný výbor Srbskej pokrokovej strany zverejnil oznámenie, v ktorom sa uvádza, že jedna z najdôležitejších priorít v rámci politiky, ktorú zastupuje prezident Srbska Aleksandar Vučić, je ekonomický rozvoj, mier a stabilita v našej krajine. Preto ako odpoveď na najnovšie správanie demonstrantov obecný odbor Srbskej pokrokovej strany silne podporuje prezidenta Aleksandra Vučića a všetky patričné inštitúcie v snahe zachovať mier, stabilitu a bezpečnosť všetkých občanov napriek neporiadku, huligánskym, kriminalistickým a násilenským útokom na štátne inštitúcie a políciu, ktorá chráni štát a národný majetok. Najostrejšie odsudzujeme každý druh násilenského správania, ktoré predstavuje organizovaný útok na štát a jeho právnické zriadenie. Občania Srbska na minulých voľbách vo veľkej väčšine svojím hlasom podporili prezidenta Aleksandra Vučića a Srbskú pokrokovú stranu vo vedení krajiny, takže je naša povinnosť, aby sme ako demokratická spoločnosť uctievali vôľu väčšiny a nedovolili, aby organizované skupiny svojím správaním vyvolali nestabilitu vo chvíli, keď naša krajina na medzinárodnej úrovni najsilnejšie bojuje o Kosovo a Metohiu a budúcnosť Srbska. Uvádza sa vo oznámení, ktoré je adresované na našu redakciu. V oznámení verejného mediálneho servisu Radiotelevízie Vojvodiny sa uvádza, že budova, v ktorej sídli televízia, včera bola terčom vandalského útoku. Verejný servis Vojvodiny sa snaží čím viac prispieť v boji celej spoločnosti proti nákazu COVID-19, a jeho zamestnanci pracujú v najťažších podmienkach. Vystavujú sa všelijakým rizikom. Preto prekvapuje útok na našu budovu bez akejkoľvek príčiny, uvádza sa vo oznámení Vojvodinského mediálneho servisu. Prezident Aleksandar Vučić pricestoval popoludní na dvojdňovú návštevu Francúzska. V Paríži sa na večer stretne so svojím hostiteľom Emmanuelom Macronom. Stredobodom pozornosti oboch lídrov v rozhovore za zatvorenými dverami bude dialog Belehradu a Prištiny, ako aj európska cesta našej krajiny, bilaterálne styky Srbska a Francúzska, ako aj aktuálna pandémia koronavírusu. Po rozhovoroch s francúzskym lídrom hlava nášho štátu bude mať jasnejší obraz o tom, čo môže očakávať od zajtrajšieho videosamitu venovaného kosovskej otázke. Žiaci rozvrhnutí v prvom zápisnom kole dnes a zajtra sa zapisujú do prvých ročníkov stredných škôl. Zoznam bol zverejnený ešte včera, takže si budúci stredoškoláci mohli pozrieť, kde sú rozvrhnutí. V technickej škole v Starej Pazove je ešte 9 miest, a to pre vzdelávací smer technik pre grafickú prípravu a mechanik vykurovacej a rozchladzovacej techniky a ostatné smery sú vyplnené. V ekonomicko-obchodnej škole zostalo ešte 5 miest, a to pre obchodníka,
a keď sú v otázke štvorročné odbory, badateľný je vyšší minimálny počet bodov v porovnaní s minulým rokom. Do gymnázia Bránka Radičeviča zapísaných je všetkých 120 plánovaných žiakov v štyroch triedach všeobecného smeru. Napriek možnosti elektronického zápisu od dnes v staropazovských stredných školách túto službu málo používali. Väčšina sa rozhodla osobne odovzdať doklady a školy podnikli všetky nevyhnutné preventívne opatrenia ochrany pred vírusom. V pondelok v druhom zápisnom kole žiaci sa tiež budú môcť zapísať na stredné školy. Detské kultúrne leto 2020, ktoré sa dnes večer malo začať divadelným predstavením v Nových Bánovciach a v Novej Pazove, odročili kvôli aktuálnej epidemiologickej situácii. V súlade s rozhodnutím krízového štábu všetky plánované programy na otvorenom v organizácii Strediska pre kultúru Stará Pazova budú sa realizovať až potom, keď bude bezpečná situácia. V Starej Pazove sme dnes mali zelený trh a na pultoch najviac paradajok a voňavých broskýň. Ceny obľúbenej letnej červenej zeleniny sa pohybovali od 80 do 140 a broskýne sa mohli kúpiť za 40 až 150 dinárov kilogram. Pestrá bola ponuka tiež ostatnej sezónnej najmä zeleniny, avšak menej predavačov, ale aj zákazníkov. Je to obraz však typický pre letné mesiace, keď sú dovolenky, ale teraz na predaj vplýva aj aktuálna situácia s koronavírusom. Zajtra slnečno a veľmi teplo. Za slabého v juhovýchodného vetra najnižšia teplota vo Vojvodine 15 a najvyššia 34 stupňov. V sobotu rovnaké počasie a ortuť v teplomeroch sa vyšplhá na 35. stupienok. Popoludní a na sklonku dňa sa privalia mračná s dažďom najprv v juhozápadnej časti krajiny. Mraky, ktoré prídu zo severozápadu v noci zo soboty na nedeľu, prinesú zrážky, ktoré ráno a predpoludním zasiahnu severné, západné a centrálne časti krajiny. Na dnešné správy toľko. Boli to vlastne správy 9. júla roku 2020. Ďakujem za pozornosť a želáme vám pekný zvyšok dňa.